Základná škola s materskou školou na Komenského ulici sa dočkala nových telocviční. V stredu na pravé poludne ich slávnostne otvorilo vedenie školy za účasti primátora mesta Poprad Antona Danka i zástupcu Fondu na podporu športu Miroslava Drába. Telocvične v priestoroch základnej školy na Komenského ulici prešli nevyhnutnou rekonštrukciou. Stavba bola odovzdaná v lani v júli a rekonštrukcia trvala do konca marca tohto roka. Teraz už slúži svojmu účelu. Veľmi sa tešíme z rekonštrukcie oboch telocviční, lebo naozaj priniesli nový šat. A to, čo v dnešnej dobe v 21. storočí deťom patrí, aby športovali tak, ako má byť. Deti počas rekonštrukcie cvičili v provizórnych podmienkach, ale napriek tomu škola dosahovala výnimočné úspechy, najmä v basketbale. Rekonštrukciou telocviční škola získala mnoho benefitov, najmä v súvislosti so šetrením energií. Či už je to nové osvetlenie, kúrenie nové s rekuperáciou, klimatizácia, nová kanalizácia a samozrejme celé to, ten šat, ktorý dostali tie obidve telocvične, je na nezaplatenie. Dielo sa podarilo mestu Poprad zrealizovať v spolupráci s Fondom na podporu športu, ktoré do projektu nalialo viac ako 830 tisíc eur. Spoluúčasť radnice bola takmer 760 tisíc. Som hrdý na ďalšie športovisko. Sme športovým mestom, dostali sme aj ocenenie a už len aby naozaj využívali deti túto krásnu telocvičňu, pretože je naozaj perfektná a verím, že aj basketbalisti tu budú chcieť zase hrávať. Na to, že tá škola je aj športová, tak je to úplne ideálne. Majú de facto jednu veľkú telocvičňu, jednu malú, takže to využitie bude maximálne. K tomuto výsledku viedla dlhá cesta a samotná budova kládla realizátorom pod nohy mnohé prekážky. Telocvičňa sa stávala v akcii Z, takže všetko tu bolo pozakrývané. Podľa mňa v tej akcii Z sa robilo bez projektu. No a my sme nemohli tušiť, že čo sa všetko objaví. No tak objavili sa také veci, ktoré sme museli riešiť. Napríklad omietky projekt vôbec neriešil, ale všetky sú nové omietky. To boli veľké položky. Napríklad po odstránení sadrokartónových podhľadov bolo zistené, že je v nevyhujúcom stave krov ako strešná konštrukcia prístavby. To znamená, že bolo potrebné robiť novú strešnú konštrukciu. Taktiež v existujúcich šatniach alebo sociálnom zázemí bolo zistené, že pod existujúcou podlahou sa nachádzajú ďalšie dve vrstvy podlah a tak ďalej. Podstatou celého riešenia bola výmena existujúcich rozvodov i technického vybavenia. Celá budova bola zateplená a napokon cieľom bolo vytvoriť vyhovujúce zázemie nielen pre žiakov školy, ale aj basketbalovú komunitu, ktorá tieto priestory využíva. Na podlaží boli vytvorené nové šatne a sociálne zariadenia.